prečo a ako mám hovoriť ľuďom o viere. Predtým, než som sa stal kresťanom, mi veľmi liezli na nervy kresťania, ktorí mi chceli povedať o svojej viere, snažili sa ma konvertovať. A hoci ja som bol ateista, nikoho som sa na ateizmus konvertovať nesnažil. Pôsobilo to na mňa rušivo a nechápal som, prečo to robili. Niekedy mi ľudia povedia, najlepším kresťanom je taký človek, ktorý kresťanom naozaj je, ale nehovorí o svojej viere. Je to súkromná vec. A niekedy spomenú nejakého príbuzného, nejakého strýka Normana, skvelého kresťana, čo nikdy nehovorí o svojej viere. Vždy mám chuť sa vtedy opýtať, ako o viere počul strýko Norman. Niekto mu to musel povedať. Keby prví kresťania nehovorili o svojej viere, nikto z nás by o kresťanstve nevedel. Prečo teda máme hovoriť o viere? V prvom rade preto, že nám to Ježiš nariadil. Ježiš za nás zomrel, vstal z mŕtvych a potom povedal, choďte teda a povedzte ľuďom túto úžasnú správu, že môžu prijať odpustenie a vyslobodenie, že môžu mať večný život. Nemal žiadny iný plán okrem toho, že použije nás, aby sme o tom hovorili ostatným. Slovo ísť sa v Biblii nachádza 1514 krát. Nepočítal som to ja, ale niekto iný. V Novom zákone sa vyskytuje 233 krát, v Matúšovom evanjeliu 54 krát. Ježiš hovorí, choďte a povedzte, choďte a pozvite, choďte a činte učeníkmi. Druhým dôvodom je naša láska k blížnym. Keď sa obzrieme dookola, vidíme ľudí hľadajúcich zmysel života a životné smerovanie. Trápi ich vina, strach zo smrti a tak ďalej. Je to ako keby ste boli na púšti a natrafili by ste na vodu. Bolo by sebecké povedať si, super, že som našiel vodu, ale nechceli by ste o tom povedať ostatným. Myslím, že rozpoznanie toho, že v ľuďoch je akýsi duchovný hlad, niekedy prichádza z prekvapivých zdrojov. Speváčka Sinead O'Connor povedala, ako rasa sa cítime prázdni, lebo naše duchovno bolo vyhladené a nevieme, ako sa prejaviť. Výsledkom je, že nás nabádajú tú medzeru zaplniť alkoholom, drogami, sexom a peniazmi. Ľudia vo svete kričia po pravde. Tretím dôvodom, prečo hovoriť o viere, je, že dobrá správa sa šíri rýchlo. Nemôžeme si to nechať len pre seba a ani nechceme. Keď sme nadšení z nášho vzťahu s Ježišom, chcieť hovoriť o tom s ľuďmi je úplne prirodzené. Ako na to? Z vlastnej skúsenosti viem, že tu existujú dve rovnaké a zároveň opačné nebezpečenstvá. Ja osobne som sa pohyboval medzi necitlivosťou a strachom. Keď som sa stal kresťanom, bola to určite necitlivosť, ktorá mala prevahu. Chcel som to povedať každému. Spomínam si, že som bol kresťanom asi 10 dní a išiel som na party a zaumienil som si, že poviem prvému, koho tam stretnem o Ježišovi. Prvý, koho som tam stretol, bola moja dlhoročná kamarátka, ktorá je teraz moja manželka, Pipa. Vtedy nebola moja žena ani priateľka, bola len dobrá kamarátka a ja som vedel, že nie je kresťanka. Povedal som si teda, tak veru, idem za ňou a poviem jej o Ježišovi. Počas tých 10 dní, čo som bol dovtedy kresťanom, som bol na prednáške o rozprávaní o viere. Na tej prednáške odznelo, ak chcete niekoho priviesť ku Kristovi, prvé, čo musíte urobiť, je presvedčiť daného človeka, že potrebuje Ježiša. Pomyslel som si, presne, presvedčiť ju o tom, že potrebuje Ježiša. Prišiel som k nej teda na parket. Nechcel som márniť žiaden čas zdvorilostnými frázami, povedal som, ahoj Pipa, vyzeráš hrozne. Ty naozaj potrebuješ Ježiša.
Ako si viete predstaviť, toto ju na dlhý čas úplne odradilo a keď sa napokon stala kresťankou, bolo to vďaka niekomu úplne inému. Keď som išiel na ďalšiu párty, rozhodol som sa, že sa lepšie pripravím. Bola to oslava 21. narodenín, všetci v smokingoch. Rozhodol som sa, že vezmem so sebou nejakú literatúru. Do predného vrecka som si dal brožúrku Ako sa stať kresťanom od Johna Stotta. Tiež som očakával, že sa ľudia budú pýtať, lebo pri rozhovore sa niekto môže spýtať. Existujú nejaké dôkazy o vzkriesení? Vzal som si teda aj dôkazy o vzkriesení od Normana Andersona. Niekedy sa ľudia pýtajú na utrpenie a kniha od Johna Junga je veľmi dobrá ohľadom problému utrpenia. Niektorí ľudia lepšie reagujú na príbeh ako na teologické knihy a tak som zobral knihu Tina Booma z Kríša. Zobral som aj Utekaj, malý, utekaj a tiež Díku a Kríš. A samozrejme, najmocnejší prostriedok na hovorenie o viere je Biblia, tak som si zobral aj Bibliu. A samozrejme, keď sa niekto stane kresťanom, treba mu dať nový zákon, a tak som vzal jeden výtlačok, potom nejaké poznámky k čítaniu Biblie a ďalšie materiály. Napratal som si všetky vrecká smokingu, našťastie smokingy ich majú veľa, a tak som si prepchal smoking všetkými týmito knihami. Napokon som presvedčil nejakú ubohú dievčinu, aby so mnou tancovala. Vybral som sa na parket a vyzerala si takto. Povedal som, prepáč, som akýsi unavený, nevadilo by ti, keby sme si šli sadnúť? Šli sme si teda sadnúť a ja som hneď nadhodil tému kresťanstva. Začala klásť otázky. Povedal som, vieš, je skvelé, že si položila túto otázku. Zhodou okolností tu mám brožúrku o vzkriesení, utrpenie, áno, mám tu knihu aj o tom. Vybalil som na ňu tú hrbu kníh a ona sa s nimi odstackala. Úžasné bolo, že prišla za mnou týždeň na to a povedala, že bola na dovolenke, na ceste loďou do Francúzska, otočila sa spolu k sediacej a povedala, práve som sa stala kresťankou. Zomrela pri autonehode vo veku 21 rokov. Často myslím na to, že Boh si použil aj moju necitlivosť, aby som jej pomohol v tom období jej života. Takto sa to však nerobí. A tak som sa od necitlivosti prehúpol k strachu. Bolo to tak u mňa dlhodobo. Potom som však počul kázeň, choďte a čiňte učeníkov. A vrátil som sa naspäť k necitlivosti. Potom sa zase popálil a vrátil som sa k strachu. Po celú tú dobu som si myslel, ako to robiť správne. Myslím, že v princípe to spadá do jedného slova a to je láska. To je dôvod, prečo hovoríme a je to aj spôsob, akým hovoríme. Zdá sa mi užitočné hovoriť o tejto téme v 5 bodoch na P, aby sme si to ľahšie zapamätali. Prvý bod je prítomnosť. Pozrime sa do Matúša 5, 13 a 16. Ježiš povedal, vy ste sol zeme. 14. verš. Vy ste svetlo sveta. 16. verš. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Ježiš hovoril k skupine ľudí rovnako, ako by hovoril k nám dnes večer. Povedal, pozrite sa, vy môžete zmeniť celý svet. Vy ste solou zeme. Vy ste svetlom sveta. Ježiš pod tým myslí, že môžeme mať široko siahly vplyv. Musíme byť teda vo svete, ale musíme byť tiež iní. Ježiš hovorí, vy ste soľou. Soľ sa v staroveku používala na miesto chladničky, aby sa jedlo nepokazilo. Hovorí teda, vy ste ľudia, ktorí musia zabrániť, aby sa spoločnosť okolo vás pokazila. Vy ste svetlom. Vy ste tí, ktorí nechajú Kristovo svetlo svietiť skrze vás. Domnievam sa, že je to zhrnuté v slovách miluj svojho blížneho ako seba samého. Je to o žití kresťanského života. Obzvlášť medzi tými, ktorí žijú v našej blízkosti. Rodina, kolegovia v práci, možno naši spolubývajúci. Naozaj stačí, že vedia, že sme kresťania. Nemôžeme im to neustále tlačiť dole krkom, ale ak vedia, že sme kresťania, budú si všímať naše životy. Sme povolaní, aby sme boli iní, a aby sme to ukázali skrze našu lásku, lásku k nepriateľom, dobré skutky, čestnosť, bezúhonnosť. Je to ťažké. Je naozaj ťažké žiť život, k akému nás volá Ježiš. Ale k tomuto sme povolaní. Sme povolaní k inej láske. O to sa snažíme. Všimol som si, že na Alfe často ľudia hovoria, keď sa ich spýtame, čo ich sem priviedlo.
Všimol som si zmeny v živote mojej manželky. Môj manžel sa zmenil. Môj syn sa zmenil. Moja dcéra. Môj rodič, môj kamarát, môj kolega. Vidia zmenu. Samozrejme, že to zahŕňa viac ako len našu rodinu a blízkych priateľov. Zahŕňa to potreby ľudí okolo nás. Naplňanie ľudských potrieb, hlad, život, bezdomova, chudoba. Veľmi ma udivuje, ako sa mnohí z vás a celá mládež v našej cirkvi zapájajú do takýchto vecí. Potom je tu sociálna spravodlivosť, boj s nespravodlivosťou, neľudskosťou, obrovskou nerovnosťou v našej spoločnosti. William Wilberforce mal 27 rokov, čo je priemerný vek ľudí, ktorí prichádzajú na Alfa kurz v tejto cirkvi. A v tomto veku prežil Božie povolanie bojovať proti neľudskému ponižujúcemu trhu s otrokmi. 10 miliónov otrokov odišlo z Afriky na plantáže v roku 1787. A v tomto roku podal návrh zákona v dolnej snemovni v tejto veci. Nebola to populárna vec, ale povedal, táto zloba sa zdala taká obrovská a strašná, že moja myseľ sa úplne odhodlala presadiť zrušenie. Nech sú dôsledky, aké chcú. Od tej doby som si zaumienil, že nenájdem odpočinku, až kým presadím zrušenie. Návrhy boli v rozprave v roku 1789, 91, 92, 94, 96, 98, 99. Ani jeden neprešiel. V roku 1831 poslal odkaz proti otrokárskej spoločnosti, v ktorom sa píše, naším motto musí byť vytrvalosť a verím, že Všemohúci napokon korunuje naše snaženie úspechom. Korunoval. V júli 1833 zákon o zrušení trhu s otrokmi prešiel obomi snemovňami parlamentu. 3 dni na to Wilberforce zomrel. Bol pochovaný vo Westminsterskom opáctve. Dostal národné uznanie za 45 rokov vytrvalého boja za afrických otrokov. Ale čo dnes? Vo svete sú obrovské potreby a nespravodlivosť. Dnes a každý deň, kým nebudeme konať, zomrie 30 tisíc detí na bežné liečiteľné choroby, pretože žijú v chudobe. 8 tisíc detí zomrie každý deň v rozvojových krajinách na AIDS. Minimálne 15 miliónom úmrtiam by sa dalo tento rok zabrániť. Preto sa mi páči to, čo robí Bono, inšpirovaný svojou kresťanskou vierou. Pozvali ho rečniť na zraz lejbristov v Brightne, povedal, volám sa Bono. Som rocková hviezda. Prepáčte, ak budem pôsobiť nervózne, nezvyknem byť pred menej ako 80 tisícovými davmi. Počul som slovo party. Zjavne som to zle pochopil. Hovoril potom o svojej skúsenosti z práce v etiópskom sirotinci. Povedal, žili a pracovali sme asi mesiac v sirotinci. Miestni ma poznali ako doktora Dobré ráno. Deti ma volali dievča s bradou. Nepýtajte sa prečo. Doslova ma to preválcovalo, otvorilo mi to mysel. V posledný deň pobytu v sirotinci mi istý muž podal svoje dieťatko a povedal, vezmi ho so sebou. Vedel, že v Írsku by jeho syn žil a v Etiópii by zomrel. Odmietol som. V tú chvíľu som sa vydal na túto cestu. V tej chvíli som sa stal tým najhorším. Rokovou hviezdou s ušlachtilou ideou, za ktorú bojuje. Až na to, že tu nejde len o ideu. 6500 Afričanov denne zomiera na bežné nevyliečiteľné choroby pre nedostatok liekov, ktoré bežne dostať v našej lekárni. To nie je ušlachtilá idea. To je alarmujúce. Nelson Mandela povedal, nie sú to králi či generáli, čo píšu dejiny, ale masy ľudí. To je prvé P, prítomnosť. Po druhé, presviečanie. Pozrime sa do skutkov 17, 2 až 4. Pavol ako zvyčajne išiel medzi nich a po 3 soboty viedol s nimi rozhovory o písmach a tak im odhaľoval a dokazoval, že Kristus musel trpieť a vstať z mŕtvych. Týmto Kristom je Ježiš, ktorého vám ja zvestujem. Niektorí z nich sa dali presvedčiť.
Myslím, že je veľký rozdiel medzi tlakom a presviečaním. Tlak nie je dobrý nápad. Neviem, ako vy reagujete na tlak, ale ja utekám na míle, ak sa ma niekto snaží k niečomu dotlačiť. Účinok tlaku je opačný ako účinok presviečania. Tlak je veľmi nepresvedčivý. Pavel však vraví, že sa snaží ľudí presvedčiť. Robí to tak, že odôvodňuje, vysvetľuje. Kresťanstvo totiž nie je slepý skok viery. Je to zmysluplný krok viery. Sú dobré dôvody, prečo veriť. Rád by som vás preto povzbudil, aby ste si pozorne preštudovali tieto dôvody. Ak vám potom niekto povie, aké sú dôkazy o vzkriesení, budete môcť povedať, je ich dosť veľa a budete to mať premyslené. Ak vám niekto povie, ako môžeš veriť, keď je vo svete toľko utrpenia, aj keď na to nemáme jednoduché odpovede, je niečo, čo vieme povedať. Nemusíte si to hľadať, ale v 1. Petrovom liste 3:15-16 čítame: Buďte vždy pripravení dať odpoveď každému, kto vás žiada o zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás. Ale robte to s úctou a s rešpektom. Úcta tiež znamená úprimnosť. Preto je v poriadku povedať, neviem, prepáč, nemám odpoveď na tú otázku, ale pôjdem to zistiť. Potrebujem zaujať taký viacvrstvový postoj, lebo napríklad v mojom prípade mal som intelektuálne námietky a veril som, že boli ozajstné intelektuálne námietky voči kresťanskej viere. Na druhej strane, keď sa na svoj život pozerám spätne, boli za tým aj iné veci. Myslím, že som si napríklad začal uvedomovať dôsledky, ktoré to, že sa stanem kresťanom, mohlo mať pre môj životný štýl. A hoci dôvody, ktoré som dával ľuďom, boli intelektuálne, hlboko v mojom vnútri to bola tiež otázka morálky. Taktiež ma znepokojovalo, že som proti kresťanstvu argumentoval poloverejne. Na univerzite, kde som chodil, som bol známy argumentami proti kresťanstvu. Myslel som si, stratím svoju tvár, ak sa zrazu obrátim a poviem, že som sa stal kresťanom. Ale som veľmi vďačný za ľudí, ktorí mi pomohli prekonať moje námietky. Snaha presvedčiť ľudí je opäť skutkom lásky. Tretie P je proklamácia. Je to komunikácia posolstva. V srdci kresťanstva je to všetko o Ježišovi. O toto sa snažíme na Alfa kurze. Zameriavame sa na osobu Ježiša a snažíme sa komunikovať toto posolstvo. Je veľa dôvodov, ako to urobiť, no najjednoduchším spôsobom je proste povedať ľuďom, poďte a uvidíte. Pozrite sa do Jána 1:35-46. Na druhý deň Ján zase stál s dvomi zo svojich učeníkov a keď zbadal Ježiša, ktorý šiel okolo, povedal, hľa, baránok Boží. Tí dvaja učeníci počuli, čo hovorí a išli za Ježišom. Ježiš sa obrátil a keď videl, že idú za ním, opýtal sa ich, čo hľadáte? Oni mu povedali, rabi, čo v preklade znamená učiteľ, kde bývaš? Povedal im, poďte a uvidíte. Išli teda. Videli, kde býva a zostali v ten deň u ňho. Bolo to okolo 10. hodiny. Jeden z tých dvoch, čo to počuli od Jána a šli za Ježišom, bol Ondrej, brat Šimona Petra. Ten našiel najprv svojho brata Šimona a povedal mu, našli sme Mesiáša, čo v preklade znamená pomazaný. Priviedol ho k Ježišovi, Ježiš sa na ňo zahľadil a povedal, ty si Šimon, Jánov syn, budeš sa volať Kéfaš, čo v preklade znamená skala. Na druhý deň sa Ježiš rozhodol odísť do Galilei. Našiel Filipa a povedal mu, nasleduj ma. Filip bol z Betsaidy, Ondrejovho a Petrovho mesta. Filip našiel Natanaela a povedal mu, našli sme toho, o ktorom písal Mojžiš v zákone i proroci, Ježiša Jozefovho syna z Nazareta. Na to mu povedal Natanael, z Nazareta? Čo odtiaľ môže byť dobré? Filip mu odpovedal, poď a uvidíš.
Je prirodzené povedať, poď a uvidíš. O tomto sú alfa večierky na konci kurzu. Je to príležitosť povedať priateľom, ktorých možno zaujíma, čo robíte, poďte a uvidíte. Nie je väčšej výsady, ako priviesť priateľa alebo rodinného príslušníka k poznaniu Krista. Počul som o mužovi menom Mike Makin. Mal 24 rokov, bol farmár, nedávno sa stal kresťanom a bol veľmi nadšený. Počul o istom podujatí, kde niekto hovoril o Ježišovi a rozhodol sa pozvať všetkých priateľov. Mal starú dodávku a bol jeden chlapík, ktorého chcel veľmi pozvať. Bol to syn istého farmára a vôbec nemal záujem. Ten chlapík mal veľa priateliek, veľmi dobre vyzeral. Rozmýšľal, ako ho tam dostanem. Napokon mu povedal, prosím ťa, odšoferoval by si dodávku? On povedal, dobre, to môžem urobiť. Nechce sa mi veľmi ísť dnu, ale šoferovať môžem. Šiel teda, odšoferoval dodávku. Zaujalo ho však, čo sa tam dialo, a tak tam vošiel zo zadu a bol okúzlený. Chodil tam večer čo večer. V posledný večer rečník povedal, ak chcete odovzdať svoj život Ježišovi, poďte dopredu. A tento syn farmára vstal a šiel dopredu. Od toho dňa ten človek hovoril k 210 miliónom ľudí osobne o kresťanskej viere. Bol priateľom a dôverníkom 9 amerických prezidentov a hovoril, nie naživo, ale cez televíziu a podobne, polovici svetovej populácie. Jeho meno je, samozrejme, Billy Graham. Nemôžeme byť všetci Billy Grahamovia, ale všetci môžeme byť Albert McMakinsovia. Všetci môžeme byť tými, čo povedia, poď a uvidíš, a privedú svojich priateľov ku Kristovi. Druhé, čo môžeme spraviť, je povedať svoj vlastný príbeh. Keď čítate knihu Skutkov, Pavol tam stále hovoril ľuďom svoj príbeh. Hovoril, pozrite, bol som takýto, prenasledoval som cirkev, toto sa stalo a takúto zmenu vo mne spôsobil Ježiš. Keď sa priatelia spýtajú, môžete im rozpovedať svoj príbeh a na váš príbeh neexistuje protiargument. Môžu sa hádať ohľadom dôkazov vzkriesenia alebo protiriečenia v písme, utrpenia a tak ďalej, ale nemôžu sa hádať pre váš osobný príbeh. Nikki ďalej hovorí o našej potrebe pomazania Ducha Svätého a zdôrazňuje dôležitosť prímluvnej modlitby, keď hovoríme ľuďom dobrú správu. Spomínam si na ženu menom Jane, našu priateľku, ktorá sem priviedla kamarátku na rannú alfu. Jej život sa radikálne zmenil. Ježiš ju úžasne zmenil. Jane nám povedala toto. Zapísal som si to. Keby to, že som ju sem priviedla, bola jediná vec, ktorú som urobila v živote, môj život by mal zmysel. Modlíme sa. Pane, veľmi ti ďakujem za úžasné Ježišovo posolstvo. Ježiša Krista, toho ukrižovaného, skrieseného z mŕtvych, živého, prítomného medzi nami práve teraz. Pane, modlím sa, aby si každému z nás pomohol nájsť v prvom rade vo vlastných životoch ten vzťah s tebou. A potom tiež tú radosť, tú výsadu hovoriť ostatným a vidieť, ako nachádzajú život a slobodu v Kristovi. V jeho mene. Amen.